Ľudský mozog vraj dokáže spracovať až 20 miliónov bitov informácií za sekundu prostredníctvom všetkých 5 zmyslov, prostredníctvom všetkého, čo vníma naokolo. Ak by náš mozog mal každú sekundu 20 miliónov bitov informácií priamo aj riešiť a nejakým spôsobom nám posielať ďalej, aby my sme sa nad tým zamýšľali, tak sa do minúty zbláznime. Práve vďaka tomu si každý jeden ľudský mozog vytvorí filter a my každý jeden z nás vnímame realitu trošku ináč a vnímame ju podľa toho, ako máme náš filter nastavený. My o tom aj nevieme, ale je nastavený. Úplne jednoduchý pokus, ktorý si môžete urobiť a vďaka ktorému si uvedomíte, že máte nejaký filter v hlave, je dajme tomu, všimnite si, keď ste si kúpili, ja som si kúpil Hyundai. Kúpil som si Hyundai a zrazu všade boli samé Hyundai. Zrazu, kam som sa pozrel, všade bol Hyundai. Čo bolo ešte horšie, všade, kam som sa pozrel, bola i30 a ja som mal dojem, že proste moje auto si kúpili teraz všetci a všetci majú len moje auto a žiadne iné auta neexistujú. No potom si človek uvedomí, že Hyundai jazdili aj predtým, že aj i30 jazdili predtým, len náš filter nebol nastavený tak, aby nám vôbec náš mozog videl, že sú všade Hyundai, ale už tú informáciu nám neposlal. Existuje kniha, ktorú napísal Thorsten Havener, čo je jeden úplne brilantný nemecký iluzionista. Tá kniha sa volá Nemyslíte na modrého slona a v tej knihe je fantastický pokus na to, ako si uvedomiť, že máte mozgový filter. Pokus spočíva v tom, že je v knihe priamo napísané: na 10 sekúnd zdvihnite hlavu a začnite si všímať v miestnosti všetko, čo je modrej farby. Vy zdvihnete hlavu, začnete pozerať na všetko, čo je v modrej farby a naspäť sa vrátite k čítaniu. No a ďalej sa píše: a teraz vymenujte veci, ktoré sú žltej farby. Je takmer nemožné, aby sme vymenovali nejaké základné veci, ktoré sú žltej farby, práve preto, že náš filter bol nastavený na to, aby sme si všímali iba modré veci a žiadne iné. Určite máte vo svojom okolí nejakého kamaráta, ktorý má vždy pocit, že všetky ženy po ňom idú a napriek tomu, či žena pozerá alebo nepozerá po ňom, on je presvedčený o tom, že pozerá po ňom. A to je práve o tom, že on má takto nastavený filter. Alebo máte napríklad kamošku, ktorá má, dajme tomu, krivý nos a teraz ona si myslí, že nikto iný na nič nepozerá, iba na jej krivý nos. Každý jeden chlap, každý jeden cudzí človek pozerá len na jej krivý nos. A to práve preto, že ona má takto nastavený svoj mozgový filter. Takže je to celkom brutál zamyslieť sa nad tým, že vlastne každý jeden človek má nejak nastavený ten mozgový filter a presne, ak sa hovorí, že niektorí ľudia vidia pohár poloplný, iní ho vidia poloprázdny, tak je to presne o tom, ako sa naučili s tým filtrom pracovať a ako sa naučili ho zmeniť. Sú napríklad ľudia, ktorí vidia v každej jednej situácii nejaký potenciál na biznis. To znamená, ich mozog má nastavený filter na to, aby všade okolo nich lietali miliónové myšlienky, aby len jednu zobrali do ruky, uchopili. Alebo potom opačný prípad, sú ľudia, ktorí v každej jednej situácii vidia len to zlé. A napriek tomu, že niečo môže mať nejaké plusy, oni majú nastavený filter tak, že vidia iba tie minusy a preto sa boja niečo urobiť, lebo čo povie mama, čo povedia priateľ. Takže či si to uvedomujeme alebo neuvedomujeme, či to chceme alebo nechceme priznať, náš mozog má nastavený filter. A je veľmi dobre si uvedomiť, ako máme nastavený filter, uvedomiť si, že ho vieme pozmeniť a náš život sa zmení.